Milí diváci relácie Rock On, toto bude úplne špeciálne vydanie Rock On relácie práve kvôli tomu, že sa budeme tak troška s vami lúčiť, ale nie na dlho. No, nebudeme sa na dlho lúčiť, pretože ide letné obdobie. My končíme pred letom, budete to vidieť v reprízach, ale po lete sa znovu stretneme. Ale myslím si, že toto si nechcela počuť až tak. Vieš čo, chcela som ešte počuť aj to napríklad, že by sme sa radi videli s našimi fanúšikmi a s divákmi možno aj na rôznych festivaloch, koncertoch, akciách, pretože toho bude naozaj požehnanie. Veľa toho bude, takže veríme, že sa tam spolu uvidíme a po lete potom znovu budeme spolu pri relácii Rock On. A ja by som vám v tejto chvíli chcela popriať už takto v predstihu, pretože samozrejme relácia bude pokračovať a dnes dokonca veľmi špeciálne, pretože sme si dovolili pozvať si k nám hostia, ktorý je v podstate súčasťou Rock Onu už od jeho začiatkov. Je to jeden špeciálny, multifunkčný, neuveriteľne talentovaný a extrémne bláznivý človek, ktorý nám dokonca dnes ovláda aj posunkovú reč. No, špecializovanú posunkovú reč, takže rokovú. A takto by sme vlastne ho aj privítali možno jeho takou letnou pesničkou, letnou vypaľovačkou, ktorá sa volá Láska. A tu vám prajeme, milí Rock On diváci. Jak spása. Hop, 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 hej, hej, poď sem moja láska. Hop, hop, v mojom náručí si neskutočne krásna. Hopa, hej, šalalalajlaj, jalalalajlaj, jalalalajlaj, šalalalajlaj, jalalalajlaj. Ráno, keď sa zobudím, ten svoj zem nahodím. Hop, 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 po okolí sa rozhľadím, neba tam však už vidím. Dneska mám pocit, že ma odnade vietor, všetko tu bytne okolo nejak jedno. A zobrať ma tam, kde vidím to z výšky, že môžeme byť celý život šťastný a blízky. Poď sem, moja láska, čili hop, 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 si večná bytosť v mojich očiach spása. Hop, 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 ha, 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 poď sem, moja láska. Neskutočná krása. Hej, poď sem, moja láska. Hop, hop. Si večná bytosť v mojich očiach spása. Hopa. Hej, poď sem, moja láska. V mojom náručí si neskutočne krásna. Hej, hopa. Šalalalajlaj, jalalalajlaj, jalalalajlaj. Krásna. Hej, poď sem, moja láska. Hop, hop. Si večná bytosť v mojich očiach spása. Hop, hop, hop. Hej, poď sem, moja láska. Hej, hop. V mojom náručí si neskutočne krásna. Ha, ha, ha. Hop, hop, hej. Láska, leto, romantika, krásny klip to bol. Príroda, taký veselý. A taký veselý aj náš host, a taký až veselý, že ešte ani neprišiel. Len či náš Lacko príde vôbec. On má vôbec. také špeciálne vlasy, tak on si podľa mňa ešte upravuje v backstage. Žebejk, ja tomu říkam. Žebejk, ale on je taký dobre, ideme na inú tému. On je vlastne bubeník, ale je to aj výborný spevák, je to multi-instrumentalista a možno, že by teda... Láci! A tá je... Láci!
už je tu Moja láska, čaute, vy čo tu robíte? Autenticky si ty prišiel. A čo vy tu robíte? A čo ti ja viem? Robíme reláciu Rokon, takto Ja som sa bugoval do Rokonu. Ježiš, ďakujem. Pekný večer. Lacko, vítajú nás v Rokone, ale ja musím povedať, že ty si súčasťou Rokonu v podstate od jeho začiatkov, pretože si bol súčasťou živej kapely, ktorá hrala v Rokone v podstate v každej časti, dá sa povedať. Zároveň si teraz súčasťou Ardomu, to je tento priestor, v ktorom točíme, pretože Lacko okrem toho, že je multiinstrumentalista, spevák a prioritne teda bubeník, dá sa povedať svetový level kvality, tak okrem toho je to ešte aj veľmi zaujímavý producent hudobný, ktorý tu u nás pracuje pre rôznych klientov v rôznych hudobných žánroch. No a okrem toho je to človek, s ktorým nikdy nie je žiadna nuda. Takže... Nie, a to aj dokáže to, že Lacko, dneska by som ťa poprosil, keď sa bude dať, tak ukážeš tú tvoju špeciálnu punk-rockovú, posunkovú reč. Jasné, čokoľvek. Ktorú ty ovládaš úžasne. Ja keď som to videl, veľmi veľa ľudí bude spokojných s tým, že to bude mať. To je ďalší level, ktorý my dosiahneme Rokonom. Ja si myslím, že áno, aby sme boli pre všetkých. Najprv to bolo, vieš, že rocková muzika, metalová muzika, punková muzika, že to akože nie je pre všetkých. Ale myslím si, že práve touto reláciou dokazujeme, že naozaj ktokoľvek v akomkoľvek veku a sociálno-spoločenských statusov si nás vlastne môže pustiť a určite sa niečo nové dozvie a aj sa zabaví. Lacko, ako sa máš? Priatelia, na úvod veľmi pekne ďakujem za pozvanie a hlavne túto Palinka a Lerušku, ktorú proste už niekoľko rokov spolu fakt, že válčime na pódiach. Proste mám ju rád, je to úžasná osoba, veľmi málo ľudí proste ostalo takýchto normálnych, ako sú títo dva ľudia. Palina ešte ožvlášť v tom, že keď som mal 9 rokov, nikdy na teba nezabudnem, jak si ma ovplyvnila. Vlastne zaujímavé, čo som robil, keď som počkaj, a preto je teraz takýto, vieš. Počkaj, akože ja by som mal celá úvod, ako som rád, že som ťa lebo to sú fakty, vieš, to sú fakty, že tá tvoja pesnička, ten tvoj spev proste, že Slnko, to je moje prvé pocity lásky, vieš, že odlúčenie na letné prázdniny. No ale že si pamätáš, ako sme ju hrali, v jakej podobe sme ju raz hrali v jednej zostave? Ale áno, že to je pre mňa stále cťou a iba som chcel povedať k tomu všetkému, že strašne rád vás vidím a strašne rád s vami spolupracujem a že proste už tá tvoja tvorba v tej dobe sa u mňa zapísala, čiže nejakým spôsobom v tej mojej tvorbe, čo robím teraz, sa nachádza aj taká tvoja, vieš, lebo to sú inšpiračné veci, ktoré sú neodmysliteľné. Takže to som chcel povedať ti, veľmi pekne ďakujem. Inak, Pálko, vieš, ako si ty sa zapísal do srdcí a duší a životov mnohých rockerov a ľudí. Do análov, jak som sa zapísal. Vošiel si do análov. Ja by som tak trošku ako teraz premostila sa, že Lacinko, počúvaj, ty si od dieťaťa útleho veku hral na hudobných nástrojoch. A ty si vlastne máš otca, ktorý je tiež hudobník a on ťa k tomu aj viedol. Tak troška z tejto sféry by si nám mohol porozprávať, že ako to vlastne vyzerá výchova malého rockera. No, musí to byť úplne že neplánované, to je najlepšie. Že tlačiť na dieťa sa neopláva. Podľa mňa, možno, že existujú také prípady, že proste niekto zatlačí, že ja chcem z môjho syna mať bubeníka, tak akože kúpim mu tie bicie a nejakým spôsobom tomu mastia. Môže to výjsť, hej? Áno. Ale môj príbeh bol taký, že ja som proste jednoduchý taký človek z dedinka, vieš, malé mestečko, proste nič nejak extra. Akurát dobre bolo, že rock'n'roll sa tam nachádzal, vieš, že otec počúval proste Beatles, Rolling Stones, non-stop, mal také nedelné seanse, že takto ležal na boku a mal takto nohy, že vieš, tu bolo také Včko a čítal noviny, vieš, a išiel Rolling Stones, a ja proste som došiel, že bunker, najprv tu som sadol a že najprv akože bunker a začal som tak už hrať na tých nohách, vieš, a toto tak každú nedelu, každú chvíľu. Na nohy, furt, akože z bunker sa zmenil na prechody, no a zrazu zistil, že vlastne ide mi nejak ten ritus, lebo ja som zrazu nejakým spôsobom preústil na tú hudbu, čo išla, vieš, stále, Rolling, všetko, čo hralo. A začal som toto on si všimol, že však to je normálne, idú akože rytmické vzorce. Sa tešil, lebo otec je tiež tešil sa, hudobník. uvedomil si to, no a kúpil mi, akože urobil mi teda prvú sadu bubnov, no, 4 takých 6-juholných polystyrén, prechod, starý jeho, jeden kopak, starý červený amaťácky z povale, čo ešte mu ostal, a ešte mi urobil takú hajtku, že prasknutá činela, na to nikdy nezabudnem, prasknutá činela si predstav, hej, že v strede, a zo spodu mi urobil takýto plech. Vieš, že činela a zo spodu má, že plech, že a proste, ale fungovalo to, vieš. To, no.
Takže to boli Takže ty si asi nevyrastla na takých nejakých detských typických pesničkách. Od kúka do kúka vtedy ešte bola tak. Ty si asi normálne že drtil rock'n'roll, muziku. Ja som išiel, vieš čo, už išlo to, že Darinka Lorincová. Lorincová, pardon. Darinka Lorincová. Ne, Darinka Lorincová. Lorincová? Rolincová. Áno. No, však viete. Darinka Rolincová. Ale mám ťa rád, lebo na tebe som vlastne cvičil, akože v podstate. A či to bola nudná pesnička? Už sa bavíme o pubertálnom. Nie, pozor, to sú... O muzike hovoríš. Ale áno, o muzike, lebo hovorím, lebo ja som mal jeden kazeťák, ktorý mám doteraz uložený, hej. Áno. A tam som mal, že čo bolo vlastne, že Darinka a Rolincová, Beatles, zase Elány a Metalny a všetko, proste tieto československá tvorba, vieš, čo bolo na kazete. A teraz ja som išiel, že kazeta, chip, play, všetko, či bola nudná skladba, či bola o ničom, alebo či bola druhá strana a ideme čo ďalej. Tak tým som si zahral, Metalin, všetko a Rolincová, vieš. A napríklad neviem už presne, ale viem, že tam boli také veci, že také úplne, že ani by si o to nezakopol, ale teraz spätne si všímam, že to bolo vlastne strašne dôležité. Presne. Presne dôležité. Na tých pomalých sa učíš presnosť a stabilitu toho rytmu. A vnímaš aj pesničky, čo sa ti v tom momente nezdajú byť nejakým spôsobom zaujímavé, vieš? To bolo to zaujímavé s tým, že vlastne ja som úplne na také hovadinky v úvodzovkách, hej. Ako pesnička je všetko rešpekt, ale proste som to neriešil v tej dobe. Ešte poznám veľa svetových muzikantov, aj slovenských muzikantov, ktorí hrajú, alebo bubeníkov, ktorí hrali v rôznych kapelách. A nechcem vôbec menovať, veľmi uznávaný všetko, ale bez kliku nezahrajú nič. A je veľmi dôležité, no nie, že nič, nezahrajú presne tak, ako to má vyzerať. A ja som rád veľmi, že ty patríš k jedným z tých bubeníkov, že vlastne on bez problémov nepotrebuje klik, ale ide presne, jak hodí. A to nepotrebuje ani kompletné bicie dokonca a zahrá úplne, že mega koncert. Áno, tak ale to naozaj, akože tí ľudia, ktorí Lacka sledujete, lebo pravdou vie, že ty máš aj dosť početnú fanúšikovskú základňu, aj tvoje YouTube videá, ktoré vám odporúčam si vyhľadať, tak si popozerajte, že čo on vlastne za tými bicimi dokáže. Podľa mňa dneska budeme tak troška aj túto ukazovať, že čo Lacko vlastne všetko, čoho je všetkého schopný. Ale ja sa teraz tak troška vrátim k tomu, čo teba, okrem toho, že si vlastne hudobník a bubeník, dostalo aj do takého iného svetla kvázi lídra nejakej formácie. A to bola skupina Get Explode, s ktorou ste mali aj s Marianom Čurkom nemalé úspechy a v podstate ste ako keby nastúpili na vlnu takého slovenského, ale so svetovými parametrami Prodigy formátu. Tak ako to vlastne celé vzniklo a čo vlastne pod túto etapu tvojho života spadalo? Vieš čo, toto bolo také, že my sme sa vlastne zoznámili s Marianom ešte rok predtým, jak vzniklo Get Explode na tom klipe, čo sme boli v Afrike, čo mám takú africkú vec. Nie, my sme sa ešte zoznámili, vieš, kedy? My sme ešte s Marianom robili také nejaké pesničky, čo máme ešte spraviť. Ešte vieš, vtedy v Čataji. Áno, ale a potom ste vyšli. Áno, a potom ste vyšli do Afriky, takže neďakuj mi, áno, som toho súčasťou. Áno, Leruška, máš pravdu, absolútnu pravdu, len ja mám trošku, akože, lebo nevedel som, či to je potom. Vieš, čo si pamätám? Že keď si bol tam u Mariana prvýkrát so mnou, vtedy, keď sme tam išli niečo nahrávať, čo si blázen, to je aký typek, aké štúdio, úplne, že si bol z toho taký celkom akože vytešený a potom sa vaše cesty spojili do toho projektu Get Explode. Tuším, že takto to bolo, áno, ako hovoríš, lebo ja to mám nejak, tak to bolo plus mínus, že potom, že išli sme s Andreom Maťkom a oni vlastne, že Miško potom zavolal toho, že máme jedného kameramana a neviem, proste sme sa stretli, tak to nejak, ako hovoríš aj ty. To bolo, áno, hej. A išli sme na tú Afriku, tam sme sa úplne skamošili, akože takí blázni, vieš, stále sme riešili tých miestných, vieš. Mali sme taký humor čierny spoločný, vieš, že on je taký proste svojský, man, ja proste to pozrieš na to a kúka, že to je... Musíme si ho zavolať inak aj Mariana. No hej, a ináč strašne ma to bavilo, že tento človek je taký akože odpútaný od všetkého. No a tam sme sa proste, jak sme strihali tú Afriku, tam sme sa tak ešte lepšie skamošili a ja keď som videl tie synťáky tam, jak mal rozložené, vieš, a to si na všetko si proste dal, že že dáme sem ešte tieto černošky, alebo koľko tanečníc? A už druhá strana, že no, však to je dobré, ešte to trošku iba zosynchronizujme. A už išlo v hlave, že vieš, Prodigy. Pán, že on je taký, že pánkaj tiež, elektro, a ja som tiež taký pánk, ako v tej krásnej podstate pánku. A hovorím, že Mariánko, že urobíme niečo, a začal som s nemu chodiť a tak sme blbli, tak všetko vlastne tak zľahka vzniklo a bolo to super, keď sa to aj osvedčilo na tých pódiach a tebe musím strašne poďakovať, že ty si bola vlastne, ty si mama
tohoto projektu v tom zmysle, ale teraz bez toho, aby som sa ti chcel tu nejako, že je to fakt, že ty si nám vlastne na prvej tvojej akcii sme hrali Karát v Piešťanoch. To bolo Karatoning Party, áno, festival, to bolo mega. Hneď nám Leruška dopriela proste absolútne, že po kontrafakte sme hrali. Áno, najlepší čas. 3000 ľudí, tam je, že my... 15, no tak pardon, nevidel som ešte, tedy som mal čočky ešte. A proste toľko srdca, že hneď prvá žúrka, vieš, a takto. Ešte sme tam mali toho Renka, akože takého tanečníka. Dobre, to bolo a dobrý je aj videoklip, ktorý ste natočili s formáciou Get Explode a volá sa Illusion. Tak toto bolo jeden vynikajúci videoklip Illusion, Get Explode.
Pálko, dobrá nálož, čo? Ale Imagination mali taký názov, že Illusion, že? Takú jednu pesničku. Tak, ale toto bolo úžasné, to bol dobrý náklad. Začína sa mi to páčiť. Lacko už drží v rukách aj disk, ktorý vlastne vznikol v tom období, to Get Explode CDčko, ktoré vlastne vznikalo v štúdiu u Mariana Čulka. Áno, krásne CDčko s 18 trackmi. Nádherné. Kde si to CDčko ľudia môžu zadovážiť? Vieš čo, to CDčko je už taká raritka, že už máme len pár kusov ostalo, takže... Píšte do Rokonu, ak budete mať záujem, môžete si možno zasúťažiť, alebo si zakúpiť. Väčšia pravdepodobnosť takto už. Relatívne budeš musieť nejakú reedíciu, alebo niečo také. Alebo niečo, keď bude treba, také, tak určite urobíme niečo takéto, alebo... Za mňa je to jeden z najlepších albumov vôbec, aké vznikli za posledné obdobie v slovenskej muzike, lebo naozaj je to tak... originálne, je to drsné, je to zároveň dosť vtipné, pretože vy ste... Áno, a je to, naozaj stojí to za počutie a dokonca musím ešte aj povedať, že tá genialita tvoja a Mariánova, plus tá bezprostrednosť a tá schopnosť vaša pohrať sa s tými aranžmanmi je tuto naozaj akože fantastická. A znovu opäť musím povedať, že toto CDčko bolo zaujímavé tým, že vlastne v tom real time sa to zdalo, že kam sa vlastne zaradíme, hej? Ano. A opäť musím, akože to sú fakty naozaj, že Leruška organizovali nejaký modelingovský bál, alebo čo niečo v hoteli Carlton, nie? Áno. Laci, a mali by ste mi zapáčiť to Illusion? To Lera, čo fakt, že do Carlton, že modná prihľadka Illusion. Áno, Illusion, dobre. Tak víš, tak to ma imituje, ozaj sa toto deje? Maria, že to začína normálne. Maria, tak počúvaj ma, čo sa deje. Elektropunk do Carltonu ide. Ale aké to bolo dobre. Zbúra začína, vieš. A super to bolo, vieš, yo face. A tam sme zistili, potom ešte sme dali Disco Devil. Áno. To bolo také funkové. A zrazu tam som vlastne mi pomohla Lera takto otvoriť oči, že netreba sa toto, lebo sa to hodí všade. A my sme zrazu potom začali hravať, že brutálne zadýmené pivnice. Proste smradlavé, potom luxusné večierky, špeciálne večierky, také, že vieš, 2, 3, to je, že wow, úplne, že hrali sme od A po Z a všade sa to stále hodilo. Či iba sme akorát menili začiatky. Vieš, keď sme boli nejaké že luxusné, tak sme začali tie tu hopkačky. Tanečky. A potom už papali aj... Už sme išli, vieš, všetko, alebo opačne. Áno. Lacko, ty teda sa podieľaš aj spoluautorsky, to je veľmi dôležité. A ty sa nielen podieľaš na projekte Get Explode, ale ty si v podstate aj schopný ako keby na počkanie komukoľvek vymyslieť v akomkoľvek žánre pesničku a nielen vymyslieť, ale dokonca ju aj celú vyprodukovať. Preto vlastne aj pracuješ u nás v Ardome, teraz v poslednom období. A musím povedať, že sme veľmi, veľmi spokojní s tým, čo ty vlastne všetko dokážeš. A málo kto by to na teba povedal, lebo takto v kuloároch muzikánskych vlastne berieme, že Lácko, bláznivý bubeník, fantasticky drží tempo aj bez kliku, dokáže hrať na rozpadnutých bicích bez problémov. Chodí neskoro, ale stále dojde. Ale teba, keď človek správne nasmeruje, ty si neskutočný. Áno, ale ty to vieš potom. Presne, ale ja som nespoľahlivý v podstate, ja som to len uviedol, lebo ono to je bláznovstvo, vieš. Ale spoľahlivý som, samozrejme. Ale vieš, čo musím povedať, že odkedy Lacko u nás pracuje v Ardome, tak on chodí normálne, že ešte hodinu pred pracovnou dobou tuto na týchto bicích sa normálne rozcvičí. On to ide vybuchať zo seba. Jemu sa normálne tak u nás páči, aj podľa mňa aj tu v Rokone. Jasné, úžasná partia, to sa proste dá tvoriť. Naozaj sa to dá tvoriť. No a ty keď tvoríš, čo ťa vlastne inšpiruje a ako vlastne vzniká ten prvotný nápad, keď napríklad robíš pre svoj nový projekt, ten by sme si teraz vlastne mohli troška odprezentovať. Je to fakt dobrý názov. No, Vatikán myslíš? Vatikán, áno. Vatikán to je taká najnovšia záležitosť, čo mám s Radkom Chrzanom. Pozdravujeme Radka. Radko Čavez. Ahoj, Radko. A to vzniklo proste, že Rado sa mi ozval po 11 rokoch, čo sme sa nevideli. A on celý život, my ešte stále, keď sme sa stretli ešte za dávnych čias, tak stále sme si tak sadli ľudsky, aj muzikálne. Vieš, toto bola tá sranda, že aj keď nás tam bolo viacej, si vedel, normálne si cítil, že s tebou v pohode, ale ty, keď ideme, tam nemusíme sa baviť nič a ide to, vieš. Áno. 11 rokov sme sa nevideli, potom sa stretli a hneď rovno v štúdiu, kde sme začali robiť akože prvé veci, také, že spojili sme to, že donesie niekto nápad a druhý sa akože do toho angažuje a vlastne to prepájame spolu, hej. No tak sme začali toto riešiť a docela akože to naberá rytmus, rýchlosť, akože je to dosť produktívne, no a tešíme sa z toho. Čo je vašou ambíciou? Kam to chcete dotiahnuť? Nevieme. Lebo to je muzika, ktorá podľa mňa
Slovensko je primále na tento žáner muziky. Ako samozrejme môže a snáď aj bude to mať úspech u nás aj v Čechách. Samozrejme, možno aj to šláger, originál televízií. Aj ten videoklip, ktorý máš pripravený, ale hlavne ten názov, fantasticky fascinujúci. Mne to páči, to dvojité Včko, double V. Áno, double V. A teraz ten Vatikán, lebo ja mám taký nickname, že Vat, Mr. Vat, niekde mám, ale proste Rado je Kán. Takže Vat akože A Kán. Neskutočne. Rado je taký, on má takú briadku, je také strašne dobro, vieš, také srdiečko, také modré očka, úplne taký proste milý človek, ale strašne proste, keď som zistil, že on s kým spolupracoval, každým zo svetových formátov, akože zo Shiningu, Nori, čo ja akože ich padám pred nimi, že brutálna, akože dole klov, tak on, že ináč si počul tú pesničku, čo mám s Jersenom. Prepáč, keď som zle jeho meno vyslovil Jürgen, alebo neviem, Finst či Nori, neviem, no vieš, ale proste, že čo? A tam, že hello, Rado, že... Ja som odpadla z Bári Basíkovej, lebo pre mňa je ona akože výborná speváčka. Bára Basíková, vieš, čiže presne to je to... A ty si s kým všetkým spolupracoval, už keď sme pri tých menách, lebo podľa mňa neexistuje na Slovensku nejaká Ačkovo-ligová kapela, ktorá by aspoň chvíľku s tebou nerobila. So všetkými, akože dosť veľa ľudí som mal tú možnosť zahrať, akože aj identifikovať sa, akože aj jednak, že čo to je za človeka v takom podaní, čo je to za človeka, keď sa niečo deje, ako rieši problémy, akože veľa toho bolo. Ty si veľa zastupoval z rôznych zoskupení, ak si robil. Áno, a som veľmi prekvapený, že čo všetko som počul o tých umelcoch a čo všetko bola pravda vlastne, vieš, že koľko toho sa píše o tom, alebo hovorí, čo vôbec s pravdou nemá nič spoločné, čo som bol prekvapený, napríklad aj u Peťa Muka, vieš, každý, že to je proste, on je proste svetovaný a proste nálko a depresie. My sme hrali jeden koncert, kde bolo, že s Peťom Naďom, že duety, vieš. Áno, viem. A zrazu došli sme do tej Lucerny a mali sme takú miestnosť, že tam došli všetci tí účinkujúci, Petr Janda z Olympiku a takto. No a prvý bol Muk, vieš, a my sme došiel donútra, vieš, čakáš to proste v médiách, počuješ, že proste zlé na to, fetuje a to. A on zrazu došiel, že Nazar, kluci, ahoj, čau, je milý človek, ja že vieš, úplne nič s tým, čo hovorili, nebolo. Ja si ho pamätám veľmi dobre, ja som s ním zažil niekoľko dvojkoncertov, čo sme robili. Počuj, je to taký profík tiež. Hej, totálne. Ja som odpadol. Veľa vecí sa v živote nafúkuje zbytočne, aby z toho boli nejaké škandály. Proste spievala. Ľudia niekedy trepúláci zbytočne to, čo by si mali overiť. Niekto hovorí, že radšej si 100-krát over, ako raz povieš. Presne tak, a toto je bohužiaľ. Ale vieš, takýchto vecí sa dopúšťajú bohužiaľ aj naši kolegovia, ktorí majú mnohokrát aj akože niekoľko škôl vysokých a predsa zabúdajú na to, čo bolo predvčerom, vieš. Presne. No, ale nevadí. Ľudia sú ľudia, ale my sa môžeme vrátiť opäť k muzike a tá muzika v tvojom podaní presne spája, ale dokonca aj ty sa spájaš, pretože ja mám pripravený teraz taký jeden videoklip, ktorý sa volá O tebe a to je taká pesnička, kde sa Lacko u seba doma vo svojej detskej izbe prezentuje na niekoľkých hudobných nástrojoch. Celú tú pesničku si naspieval, zaranžoval, nahral, urobil, dokonca ešte aj videoklip si urobil. A ten videoklip je taký, ja to volám, že homemade, ale je to taká štýlovička, že podľa mňa si to môžeme teraz aj pustiť a predstaviť si Lacka Kováča ako multi-instrumentalistu.
Tak toto bola normálne, že paradička. Lácko Kovač sám vo svojej izbe, ktorú si ty nadizajnoval presne podľa toho, aby korešpondovala s tvojou povahou, aj s tvojim hudobným cítením, takže troška sme nahliadli aj do tvojho súkromia. Tak. Ale ozaj, čo tvoje súkromie, Lacko? Ako to vlastne sa prepája tá tvoja muzikalita, muzikálnosť, ktorá ti prúdi v žilách? Ako to vlastne vplýva na tvoj súkromný osobný život? Počkaj, musím si ešte raz tu spomalene položiť tú otázku, čo si povedal. Ako to vplýva tam? Vieš čo, ja neviem, či to takto mám nejak... Vplývajú, u mňa osobne som si všimol, vplývajú buď veľmi negatívne veci, ktoré v nejakom... ktoré proste musíš stráviť, musíš to prežiť. A potom z toho dojde proste jednoducho taká východisko, že ty sa normálne vlastne odovzdáš alebo uvoľníš z toho stresu vlastne tým, že urobíš všetko, položíš do tej pesničky, vieš. A koľkokrát som všimol potom, že tam je naozaj taká hĺbka, že to naozaj veríš tomu, vieš. Že tam je úplne naozaj nič, že aby sa to páčilo niekomu, ale naozaj sa snažíš to svoje nejak opísať akože hudobne, vieš. Ale ako potom pôsobí táto tvoja tvorba, ktorú ty vyprodukuješ, dáš to všetko do tej skladby neskutočné, ako to pôsobí potom na tvoj čo sa Lerka pýtala, ako to pôsobí na tvoj súkromný život, na to tvoje osobné, ako prežívaš, čo robíš súkromný mimo hudbu? No, že čo robím súkromne mimo hudbu, čerpám. Proste snažím sa nejakým spôsobom. Tak ty si studňár potom. Presne tak. Čerpáš vodu. On je prírodný človek, akože ty si stále v prírode vlastne. Áno, keďže som ešte stále slobodný človek, akože nemám rodinku. 400-ročná voda. Áno, 400 metrová. Tak, dobre. 400 metrová voda. Na zdravičko. Tak čerpáš aj tú vodu. Výborné. No, ide o to, že ja neviem, každý sa hľadáme, každý chceme byť lepší a lepší, každý proste bojujeme s takými vecami. A ja keď mám voľno, tak proste idem von do prírody, presne, jak si povedala, že mňa to proste nejakým spôsobom tak ťahá. Naturálny človek. Úplne, mňa to tak ťahá do toho, ale sa ja tie nové stromy vnímam úplne, že mi tak ma ukludňujú, tak ma prečistia, vieš. Potom si urobím nejaký ohník, počujem ten šum. Ja to nové beriem tak, že si tam čupnem k tej vode, ide praskanie drievka, úplne to ticho, vieš, potom hluku celodennom. Voda tečie. A zrazu ja, že ježiš, ak vy mi úplne cibríte sluch teraz, chceš vonko. Také na zamyslenie, že wow, však toto mi úplne opravuje. To vnímaj, ten sluch, vieš. A ježiš, až ti do tohoto praskanie, šápka. Vieš, a zrazu zistíš, že sa naozaj príjemne cítiš pri tej činnosti vonku, jak si v kľude, potom akože hudobnom to. No a potom idem domov a väčšinou teraz v tomto momente, v tomto období som taký, že stále by som skladal, stále by som niečo robil, chcem to strašne, akože sa teším aj z toho, že jak sa to všetko tak hýbe, vieš, aký je ten zvuk, jak sa deje okolo toho. Sa v podstate vraciaš k počiatku života, pretože tá voda, to všetko, ten vieš, šum, to taký kolobek, že zrazu taký nový level, že už ten sound aj tak lepšie znie, vieš. Sa z toho tak teším úplne, jak keby stále ako keby poprvé, že čo to naozaj takýto sound? Si to pustíš, tešíš sa, zase ťa to proste poháňa, vieš, ďalej. No a potom ešte sú tie veci, že keď rôzne akcie, rôzne situácie vytvárajú rôzne žánre. Hej, že nie je to, že je akože popová, smutná popová, veselá popová, toto, ale keď som nasratý alebo nahnevaný, nevadí, hej? Nevadí. Nasratý, keď som, alebo nahnevaný, tak proste, tak samozrejme budem, že joj, tak jak som ja nahnevaný. A neboj sa, rozkúpem ti tvár. Vieš, tak to nedá. A dostanem koláče od mami. Alebo nebudem ti ja rozkúpávať tvár. Nie. Cítil by som sa ako... Áno. Nie, a dáš to, vieš, ako... Jo, prečo to takto bude za tebe? Proste to z nás ide, vieš. Alebo keď dojdeš radosť, vieš, že... Ježiš, však vlastne, áno. Dostal krč do prsta, jak som sa prepáč. No čiže takto, vieš, že to je zaujímavé, že tie žánre, reggae, akože strašne široký, tomuto som rád strašne. Ja mám rád širokospektrálny štýl hudby, ja to milujem. Lebo v podstate, vieš... Začínal som pri bare, pri všetkom, vieš, pri tých funky, pri ľudovej hudbe, pri vážnej hudbe. Ale všetko boli super veci. Áno, jasné, baviteľ, všetko sme si prešli. Pánkom, všetkým. A presne, a vieš, keď si chceš radosť, tak si dáš nejakú napríklad, že funkovačku, nejakú, jaký dneska ideme tam, juhu, tak akože tempičko, ale keď chceš, potrebuješ, že rýchlejšie to niečo spáliť sebe, že a hotovo, vieš, vybavený si. A dostaneme sa práve aj k tomu, že ty si vlastne normálne, že plnohodnotný spevák, to si
málo ktorý hudobník, zvlášť bubeník prioritne môže povedať, lebo ty dokážeš nie iba, že imitovať spevákov, ale ty máš aj normálne akože svoj vlastný štýl a dokonca si aj v tomto segmente veľmi multižánrový. A dokonca Pálko občas, keď na koncertoch s Lackom hrávame, tak on spieva tvoj part pesničky nášho duetu Baby. A nie je to úplne jednoduché, ale on to dáva. Tak zase maestro, pozor, ako maestro má hlas, že je úžasný. Ale ty ho dokážeš imitovať? Dokážem, ale dojde vyšším partom a tam som akože... To už nedala ma tak, akože dobre, ale tak ako je to krásny spev, jak to vydávate spolu naozaj, Legoška aj ty. Áno, ale ja ti chcem dať normálne, že hold ti vzdať takto oficiálne a verejne, že ty si naozaj veľmi dobrý spevák na to, že vlastne ty si sa spievať ako tak vlastne ani neučil. To tiež tak ako keby prišlo s tou muzikou. Pre mňa je to presne to s tým spevom, že málo ľudí napríklad dneska vie o mne, že ty aj spievaš, vieš. Ale akože pre mňa je presne tak isto ako ten spev, ako tie bicie, že vlastne ja som sa to skôr naučil ako nejaké, vieš, tak 4 roky som mal, ešte som nechodil do škôlky, nič, vieš, nikto ťa neučil nejakým spôsobom, si bol len furt za bubnami, čiže to bola moja taká prvotná výchova, že niečo. Nevedel si ani, že je láska, alebo nejaké, vieš, alebo vedel si, že ti je dobré, malý chlapec štvoročný, si predstavia, že to čo sú zastavy toto, vieš, a nikto ti to nevie povedať. Ja to poznám, prepáč, ja to presne viem, pretože ako trojštvoročný som chodil do kostola s mamou a spieval som tie zbory. Vieš, ale si predstav teraz to, Larry, predstav si to, že tam spieva tých 250-350 ľudí, každý falošne inak, niektorí dobre, niektorí zle, ale dokopy to vytváralo neskutočný jeden taký vokál. Pozri, už ide. Presne to si aj, no. Presne, toto je to, viem, že o čom hovoríš. Čiže, vieš, a teraz ja tak, vieš, všetci, akože taká, my sme taká jednoduchá rodinka, proste, vieš, dobre, všetko, vieš. Ale ja proste, že čo to je? Vieš, malý, že dojdem za mamou, mami, čo sú to za stavy, čo teraz prežívam, alebo aj si to nevedel, či to máš pomenovať, že stavy, vieš. Áno. Jednoducho ti bolo tak krásne, no a až potom som sa naučil, a k tomu to bolo vlastne aj ten spev, vieš, ja som si stále aj s tým spieval od malička. Akože aj keď som to nebolo, tak nemám žiadne, bohužiaľ, video, toto záznamy, ale už 11 som mal prvú kapelu, kde som dával ešte nezmutované, vážne, akože pesničky, vieš, vysoký hlas. Áno. No. Čiže takisto ako tie bicie, ja neviem nejak, že kedy som sa to naučil. To proste ako keby tak zrazu je, vieš. A tak zrazu aj vlastne vznikla a prišla pesnička, ktorú si teraz predstavíme a volá sa True World a tam Slacko aj spieva, aj hrá, aj dokonca v tom videoklipe účinkuje a dosť dobre tam vyzerá. The star inside as I fly past
puzzles, mysteries, challenges. I'm looking for the true world. I'm living in my galaxy. Story aside, as I fly past those mysterious challenges. Yeah, I'm looking for the true world. I'm living in my galaxy. The story aside, as I fly past those mysterious challenges. I'm looking for the true world. I'm living in my galaxy. Story inside as I fly past those mysterious challenges. Yeah. Lácko Kováč je našim hosťom v Rock On relácii. Ja sa veľmi teším, že náš blízky kamarát, dokonca spoluhráč, dlhé roky. Lácko so mnou hrával na rôznych koncertoch, aj s Pálkom hrával, aj s mnohými inými interpretmi, dokonca vlastné projekty už realizoval a stále realizuje. A podľa mňa ty aj budeš asi do konca tvojho života, ktorý bude podľa mňa s tvojou energiou dlhý a vitálny až do neviem koľkého veku, tak budeš stále iba hrať, muzicírovať, pretože, ako som už dneska povedala, tebe tá muzika jednoducho koluje v žilách, v krvi a jednoducho taký si sa narodil. Ja ďakujem, Laruška, to je krásne počuť od teba. A ja musím povedať, že si pamätám na niekoľko našich koncertov, kde vždy, keď sa mi náhodou stalo, že som niečo zabudla, alebo som si nebola istá, tak vždy, keď som sa pozerala na toho Lacka, tak som vedela, že on ma zachráni. A jeden sme mali taký koncert, už to bolo naozaj veľmi dávno, ale nikdy na to nezabudnem. Ježiš, CDčka, tam sample nám nefungovali. A Laci, ideme na živé, nebol čas. Úplne a vedela som, že čokoľvek sa stane, akákoľvek príhoda, tak ty jednoducho urobíš ešte ako keby nadstavbu tomu a vo finále to je vlastne ešte lepšie ako to, čo sme vlastne pôvodne mali nacvičené. Áno, presne. To je fantastické. Ja sa pamätám, ešte to je ináč, ja som za toto strašne vďačný inak, lebo to je ako keď ja to volám, že autopilot. Vieš, koľkokrát, že stresujem, alebo napríklad idem do niečoho nového, že s niekým hrať. Nie, že stresujem, ale ako v úvodzovkách, že ježiš, predsa nebolo aj skúšky, ale napríklad keď idem s nejakým projektom, že naozaj, že niečo sa tam deje, bude to krátko a že nech to dobre vystrelí, tak trošku máš také, že či prebehne, ale nakoniec stále hovorí zodpovednosť. Áno, tak presne. Ale nakoniec stále to skončí s tým, že autopilot, ja že kokos, tak zamyslím sa, že jak som stresoval, alebo že obavy nejaké. Ten autopilot, ja neviem, ja sa pozerám z môjho pohľadu, to je, že počkaj, čo? Ako? Ale všetko sa deje. Ja sa ti rozpadla dvojšľapka na koncerte a ty si ju normálne opravoval a kapela nič nezbadala, že vlastne sa niečo stalo, lebo on stále proste išiel s tou druhou rukou. Presne, a ja som to nazval taká zodpovedná kreativita. Tak, aby že, áno, presne, že proste ako keby si nedopustím zlyhanie. Nedopustím zlyhanie. Keby ktokoľvek v kapele zlyhal, tak Laci akéhokoľvek člena zástupy. Či to je čelo, či to je bas-gitara, či to je spev, on ide. Kazačok, alebo hoci čo tancovať, vieš, otáčať sa ja by som to proste normálne sa snažil nejak proste, že to je v rámci šovky a každý to hneď pochopí a vlastne dá sa všetko dať na svoje miesto, vieš, opraviť a nastupujeme ďalej. Milujem improvizáciu. Raz sa tak stalo, že ja už ani neviem kvôli čomu, ale asi som sa išla napiť alebo niečo také a odrazu si prevzal žezlo a ty si vlastne zahral 12-minútové sám solo svoje. Môže byť, kde neviem, bolo či sa Prodigy, reggae, balady, proste v jednom mixe si dal úplne všetko a keďže my tu máme v Rokone takú, voláme to, že diskomfortná zóna pre našich hostí, ale pre teba to vôbec nebude žiadna diskomfortná zóna, skôr ti dáme priestor, aby si možno tak troška našim divákom ozrejmil, že čo znamená, keď ťa len tak hodíme do vody a to tvoje slávne Prodigy, podľa mňa, keby si nám troška teraz takto priblížil, že asi ako by to mohlo vyzerať, keď sa náhodou stane, že speváčka alebo spevák sa ide napiť, alebo jednoducho, že nastane diera v programe, tak Lacko ju vyplní napríklad aj takto. A cestou, keď pôjdeš, by si nám mohol ukázať, ako to predstavíš posunkovou rečou. Ja myslím, to som už mohol dávno, tak... akože veľmi dobre. Tak ideme na to, no dobre. Tak začína to teraz, že akože niečo sa stalo na pódiu, hej? Áno. Áno, Leruška, počkaj. Ako tleskáš ľuďom. One! Free the bass, yeah! Don't play my game on this, yeah! Psychosomatic, addict insane!
Tak. Tá je na pradiči. Tak toto je presne to, o čom som rozprávala, Lázi, ty si úplne, že nezmar, neuveriteľné. A ty s tými bicimi si ako keby normálne zrastený, to je normálne súčasť tvojho života. Áno, je to tak, Veruška, ďakujem, že to takto vnímaš, lebo naozaj to je tak, že proste, ja som fakt, že vďačný za toto, lebo to je neskutočný pocit. To je proste, to je taká posilovňa psychicko-fyzická. Naozaj aj fyzická, veď vlastne tá fyzická tvoja príprava musí byť dosť akože náročná na to, aby si vôbec zvládol nejaký hodinový koncert, napríklad nejaký metalový, že kde naozaj akože proste musíš šlapať jak blázen. Je to akože fakt, že náročné som to zistil vtedy, keď mám nejaké dlhšie prestávky. Vieš, že sa nejak k tomu nedostaneš a zrazu, že obyčajný rytmus, akože obyčajný rytmus, nie je tak komplikovaný, máš normálne, že, lebo celé telo máš zrazu napnuté, vieš. Áno. Napnuté máš a tak prebieha taký polo, že uvedomuješ si, že to nebude asi taký komfort, čo je niekedy komfortom ako bežným, vieš. No a potom Ja som veľa bubeníkov, ktorí boli aj so mnou, ktorí hrali, či už to bola kapela SBL, Metalina, potom aj teraz, tak veľa bubeníkov športovalo. Športovali či už cyklistiku, korčulovanie, alebo potom posilovanie, normálne aj rúk, aj všetko. A hlavne veľa tréning. A veľa tréning, áno. Tam prichádzaš k tomu uvoľneniu a vlastne ty vieš, našťastie, že tie svaly, ako keď cvičíš, aspoň moje svaly, ja viem, že to si pamätajú úplne za tie roky. Každý jeden sval má pamäť. Potrebujú také 2 týždne rozbeh, vieš, úplne. Keď som naozaj, že out, že nehrávam, vieš, takže ako náhle začneš trošku, že pol hodinku denne hrať, tak to za 2 týždne bude, že nič, zametáš zase. Ja si inak pamätám, keď sa mi narodila dcerka, tak 2 mesiace po pôrode sme mali my spolu koncert v Ostrave, bol to festival Ostrava v plamenech. A ja som mala vtedy takú úplne, že predstavu, jak tam vbehnem na to javisko, jak to tam rozbijem, jak tam budem skákať. Pri prvej pesničke som dostala taký kyslíkový dlh, že normálne som sa nemohla ani nadýchnuť. Uhaci pomôcť. Ostrava v plamenech, to boli také potrubie, áno, také výborná atmosféra. A ja som celý koncert tam akože odtrpela, lebo nevedela som dýchať. Presne tá prestávka, ktorú som vlastne mala v tom tehotenstve, znamenala to, že úplne dosť času zase zabralo, aby som sa dostala do tej správnej formy. Ale vo forme je určite aj náš Pálko. Áno. A takisto aj náš hosť, ktorým je dneska Lacko Kováč, multiinštrumentalista, producent, spevák, ale prioritne teda bubeník, pretože my máme rokoninu a tu máme veľmi radi. No a ja som sa Pálka už dneska ráno pýtala, keď sme sa pripravovali na natáčanie Rock-Onu, že teda či má vtip, a on povedal, že má rokonina. No, dnes mám naozaj pripravený taký realistický vtip. 2 dámy sa rozprávajú, lebo ženy, vy ste také citlivé na tieto veci a ja to nechcem nejakým spôsobom tento vtip produkovať, akože niekoho uraziť, alebo niečo také, len viem, že také ženy sa 2 rozprávajú medzi sebou, vieš, že je to také, že vieš čo, išla som minule do obchodu a kúpila som si krásne čierne leginy a také 7 krásky na nich boli a tak nádvorne. A keď som si ich obliekla, kúrňa, vieš, aké veľké slnečnice z toho vznikli. Takéto niečo som... Počúvaj, ja som inak strašne zlý na vtipy. Nič nemôže konkurovať Pálkovi Drapákovi, to je pravda. Hej, nemôže, ale ja kým to pochopím, tak vám zavolám ešte, že už to chápem, vieš. Ja ti to zajtra donesiem do roboty, dám si také nejaké ja som strašne na vtipy taký, že... Moc ich aj nepamätám, ale určite to bolo dobre, vieš, len ja som sa strašne na to presne sústredil, že aby čo nakoniec som... Pointa nie je, že to má byť dobre. Pointa je, dobre, že to je. Dobre, to je celé. Áno, dôležité. Buď taký dobrý. Povedz, Laci. Išiel, vymyslím si to, dobre, lebo neviem. Tak teraz tam neriešim, ideme, že ti. Išiel chrobák na vandrovku a vlastne zistil, že není chrobákom. Ja si myslím, že kategória. Toto je zlé, ale tak dobre. To je dobre, no? Ja si myslím, že rokonina v dnešnom prevedení bola naozaj unikátna. Nemôžem povedať nič iné, iba ako čakala som to. Ale my ideme ďalej a už keď sme v takej dobrej nálade, tak máme tu jednu takú pesničku, ktorú sme si povedali, že zaradíme tiež do tých videoklipových častí Rock-Onu, pretože ty si s Vatikánom urobil pesničku po maďarsky. Je to troška tvrdárna a volá sa tá pesnička Diere. To znamená čo? Áno, poď. Poďte si pozrieť Diere po maďarsky. Čo to je za žáner? To je punkový, hardkorovo, rockovo, undergroundovo, psychedelický. Ale hlavne má to byť dobrá muzička.
Áno, dobrá muzička, že všetko sa tam nájde, taký mix. Poďme pobaviť. Dere. Dere. Laci, unikátne. Ja musím povedať, že naozaj čo videoklip, čo pesnička, dá sa povedať, ako keby si predstavil iný pohľad na seba, iný pohľad na hudbu, na žánre, ale z každého naozaj triští taká tá človečina. Keď ja môžem povedať tie videoklipy, viem, že ty si už robíš dokonca sám, že to doma striháš a v tom svojom domácom štúdiu. Čo je veľmi zaujímavé, lebo niekedy sa mi zdá, že to je lepšie, ako keby to vyšlo z nejakej... Človeče, ale toto opäť, ja som z toho fakt, že ja som si ešte minulé leto som čakal 2 mesiace na tú lásku, kým mi to niekto ako pomôže postrieľať, lebo naozaj som chcel to sám robiť, ale proste, vieš, tá zručnosť, ten na program, to je tam to tak veľa, že ty keď áno, vieš, ale otvoríš ten program, má milión možností a že, tak už odznova zasa nie. Vieš, stačilo s tom hudobnom, že ledva to vieš ešte úplne, že všetko sa nedá úplne zjesť, ale zrazu zasa sa udialo to, že ja to proste idem strihať, že kašlem na to 2 mesiace, ja nebudem tu strihať. A keď mi aj niečo poslali chalani, tak to bolo zle zosynchronizované a ja som na to strašne, ja som na tieto detaily strašne citlivý, no. Ste dvaja takí, detailisti. Ja proste neexistuje, ja tam proste budem sedieť, urobím čokoľvek, nech to dlhšie trvá, alebo nech si čokoľvek domyslí, že ježiš čo, ale proste urobím to tak, že ty proste máš tam presne ten synchron, vieš. Musí byť synchron, to je základ, ale rytmika u teba je... Áno. Vieš, by to nedalo, by si to nemohol pozerať. Keď vidím tebe, že ahoj, akože, alebo gitarové solo, no musí všetko sedieť, vieš. Áno. Takže na tomto si potrpím a to sa mi stalo, že vlastne, ak som začal robiť túto lásku, to bol to bol prvý klip. A za jeden deň som to mal, ja že čo? Vieš, toto som 2 mesiace čakal. A viem, prečo potom vznikla pesnička Dere, lebo si povedal, no latíkom, Dere. A to už s Radkom sme si tak pingpongovali, my to nazývam, že pingpong, lebo on keď dá nejaký riff, tak mi to pingpongne, ja tam dorobím niečo a opačne, ja dám riff a Radko tam pingpongne. A proste takto ideme, že ping-pong, máme z toho srandu, ale Radko vie tiež akože dobre strihať, on robí aj klipy ako rôznym ľuďom, aj sebe a takto veľmi šikovný. No a takže v tomto sme ako tak, že sa tak spolu posúvame, vieš. Však každý sme iný, vieš. Jasné. Čiže nečakáme jeden od druhého, že budeme rovnakí, vieš. Takže práve tam je tá zaujímavosť. Ani by to nebolo dobré. Presne. Čiže funguje to aj z tejto stránky, ale je to zaujímavé, že ten klip sa naozaj dá, keď človek nepotrebuje vôbec vyštudovať niečo. Vie si to urobiť, úplne si povieš a... Ale to ja ti poviem, že to aj keď študujú, veľa je študovaných, ale to musí byť v tebe. No. Základ je to, že to musí byť v tebe. To estetično, to umelecké a to určite zažijú aj naši televízni diváci na rôznych akciách, ktoré sa už sú aj spustené, pretože leto je v plnom prúde. Takže my vás pozveme na tie akcie, ktoré by ste si určite nemali nechať ujsť. Rokom pozvánky. Najväčší československý letný Open Air festival, ktorý prináša vystúpenia popredných domácich aj zahraničných umelcov. Cibula Fest 2025 17. až 19. júla, letisko Holíč. Uvidíte Olympik, Richarda Millera, Zuzanu Smatanovú, Tomáša Klusa, Škvor, Hex, Týnu, Márie Rotrovú, Horkyže Slíže a mnoho ďalších. Nezmeškajte tieto jedinečné podujatia a zažite leto plné hudby a zábavy. Obľúbený festival Country Lodenica sa uskutoční v dátumoch 21. až 23. augusta 2025 na Zelenej vode v Novom Meste nad Váhom. Môžete sa tešiť na skvelých interpretov ako napríklad Honza Nedvied and Příbuzní, Čechomor, Hrdza, Richard Autner a Martin Geisberg, Alan Mikušek a mnoho ďalších. Tam určite nemôžete chýbať.
Lacko Kováč je našim dnešným hosťom v Rock One. Ja sa z toho veľmi teším. Teším sa, že aj Pálko Drapák celú túto sezónu Rockonu, ktorú vlastne dnešnou časťou uzatvárame, na toto leto absolvoval a že tu bol opäť s nami a ja sa z toho veľmi teším, že vlastne môžeme... Môžeš vyhodiť? Prosím ťa. Musím skonštatovať, že ste úžasní, naozaj ste úžasní. To by ti nikdy neurobila, to by ja vieš, že vždycky... Ale počujete, naozaj musím povedať, že fakt vám to slúši spolu, akože a jak vy dokážete spolupracovať bez žiadnych nejaké dohadovačky, proste idete, sadnete ale rozumieš, to je tiež to, že kapela. Ideš. No, to je to aj o rešpekte. Myslím si, že Pálko, okrem iných schopností a talentov, ktoré má, je ešte aj veľký gentleman. A veľmi dobrý človek. A ja mám rada, keď sú ľudia k sebe úctiví, slušní. Aj napriek tomu, že občas prídu na to javisko a zazjapu. Vlastne my sa takto vyventilujeme a potom sme ako také mediky. A čakáme, že čo nám naši hostia vlastne všetko odprezentujú. Lacko, čo by si takto na záver ešte chcel odkázať našim divákom, svojim fanúšikom? Aké máš ešte plány? No, do budúcna. Tak máme ešte hodinku čas. Nech sa páči. Koľko nemusíš zase, prosím. Buď v reálne. Skús v bodoch. Dobre, v bodoch ja to iba tak poviem, že teším sa na vás, tešte sa na mňa a na moje tímové všelijaké zoskupenia, aj túto spoločne. Ja sa, akože pre mňa je najväčším zážitkom hrať a keď vidím, že ste všetci usmiatí a zabudíte na nejaké tieto sektárske alebo ja neviem, pochabé veci, ktoré len nemáte vôbec prejdené, že sú vôbec tak a počúvate to a nalepujete sa a hovadinky, potom vznikajú z celého nedorozumenia. Buďte sami sebou, proste počúvate svoje srdce, neverte každému, dnešný svet je taký, že naozaj, že najkrajší úsmev vás oklame a treba byť opatrný, aby sa z nás nestali tie zombíky chodiace. No a teším sa na vás v rôznych projektoch, takže sledujte celý tím náš a budete v obraze. Budete v obraze, ďakujeme, tak ako sme aj my. Lacko, ďakujeme ti za tvoje krásne slova na záver a my vám prajeme nádherné leto plné slnka, dobrej muziky a radosti. Úžasný videoklip. Taký troška drsnejší. Mass Hysteria, Rockon! Ladies and gentlemen, Mass Hysteria.